Prečo žiť ekologicky? No všetci ste už asi počuli o globálnom oteplovaní, o znečistení vzduchu, o plastoch v oceáne, o odlesňovaní a o plytvaní potravín. Ale takmer nikto si neuvedomuje, ako vážne to je a ako vážne to ešte len môže byť. Už desiatky rokov každoročne dosahujeme tzv. Overshoot Day. Je to deň, v ktorom ľudstvo vyčerpá prírodné zdroje, určené na jeden rok. V roku 2021 tento deň nastal 29. júla. Za normálnych podmienok by sme zdroje na rok mali logicky vyčerpať 31. decembra. Len pred 50 rokmi nastal Overshoot Day 20. decembra. V porovnaní s tohtoročným dátumom to bolo perfektné. Len za 50 rokov sme začali čerpať toľko prírodných zdrojov, ako by sme mali k dispozícii viac než 1,5 planéty. Takže ak s týmto nezačneme niečo robiť, tak o 50 alebo 100 rokov budeme v riadnych sračkách. Ja sa toho asi nedožijem. Možno ani ty, kto sleduješ toto video, ale pravdepodobne sa toho dožijú tvoje deti alebo iní ľudia, ktorí budú doplácať na ignoranciu dnešných politikov, korporácií aj bežných ľudí. Takže čo môžeme robiť? My obyčajní ľudia máme svoje limity. V prvom rade môžeme vo voľbách podporiť tých, ktorí chcú zlepšiť stav vo svete a ktorí majú na oblasť ekológie dosah. No a potom by sme mali žiť ekologickejšie aj my sami. A teda separovať odpad, neplitvať potravinami, obmedziť prepravu autom a viac využívať MHD, alebo chodiť pešo alebo na bicykli a taktiež zbytočne veľa nenakupovať, aby sme zbytočne netvorili veľa odpadu. Toto nie je nič zložité a pri troche seba uvedomenia to zvládne každý. Zložité je až znížiť spotrebu mesa, ale sľubujem, že ak vynecháte meso párkrát v týždni, tak sa vám nič nestane. Väčšinou si nevážime to, čo máme, dokým to nestratíme. Stáva sa, že ľudia idú k doktorovi, až keď je neskoro, rodičov si začíname vážiť, až keď sú starí, študenti nadávajú na školu, iba dokým nemusia pracovať, a podobne je to aj s našou planétou. Továrne znečisťujú ovzdušie, dokým sa dá dýchať, vznikajú čierne skládky, dokým sa netopíme v odpade, a väčšina ľudí pred všetkým zatvára oči, pokiaľ sa ich to priamo netýka. A to je práve to. Už teraz sa to týka nás všetkých, len dôsledky našich činností, alebo skôr nečinností, si odnesieme až neskôr, pokiaľ nebudeme zodpovednejší. A na záver citát na zamyslenie. Už 200 rokov dobývame prírodu, ale teraz ju ubíjame na smrť.